Táto legenda, pochádzajúca z 20. storočia, vznikla v okolí mesta Pittsburgh v americkom štáte Pensylvánia. Hovorí, že v noci sa okolo opusteného železničného tunela potuluje postava so spálenou tvárou, v okolí ktorej nefungujú elektrické prístroje. Meno tejto postavy je Charlie bez tváre alebo zelený muž. Podľa príbehu Charlie bol kedysi dávno údržbár, ktorý ostal znetvorený po strašnej nehode. V niektorých verziách tejto legendy to bola kyselina, v iných zase elektrický prúd či náhle vzplanutie ohňa. V každom z týchto príbehov však Charlie pri tejto nehode prišiel o svoju tvár. Ak ho vraj stretnete, cítite v jeho prítomnosti vo vzduchu elektrínu a keď potom nasadnete späť do auta, máte problém naštartovať. Všetky tieto príbehy sú bohužiaľ založené na skutočnej udalosti. Meno skutočného Charlieho bolo Raymond Robinson. V roku 1919, keď mal Raymond len 9 rokov, vyliezol na stožiar elektrického vedenia, aby z neho zobral vtáčie hniezdo. Keď sa dostal na vrch, dotkol sa elektrického vedenia a dostal silný šok, ktorý zmrzačil celé jeho telo. Nehoda ho znetvorila natoľko, že keď bol starší, cez deň nevychádzal von, aby nespôsobil paniku. Vonku sa preto prechádzal len v noci. Po 10 ročiach predávania si týchto príbehov ústnou formou sa Raymondove meno nakoniec vytratilo a skutočný príbeh bol zatienený legendou, ktorá z nich vznikla. V tomto známom príbehu dostalo dievča od rodičov psa. Keďže si ho veľmi rýchlo oblúbilo, spával každú noc v jej izbe pod postelou a zvykol olizovať jej prsty. Počas jednej noci, keď rodičia neboli doma, dievča sa zrazu prebudilo a počulo zvuk kvapkajúcej vody niekde v dome. Myslelo si, že ide z kúpeľne a zatiahlo preto silno kohútik. Keď sa vrátilo do postele a spustilo dole ruku, aby pohladkalo svojho psa, cítilo, ako jej oblizuje prsty. Tentokrát to však bolo oveľa horlivejšie ako zvyčajne a vždy, keď jej ruka sklzla z postele. Keď dievča znovu počulo kvapkanie vody, vstalo a uvedomilo si, že vychádza zo skrinky v kuchyni. Keď ju otvorilo, uvidelo svojho obeseného psa s podrezaným krkom, z ktorého kvapkala na zem krv. Nad ním bolo krvou napísané: aj ľudia vedia lízať. Tento príbeh má základ v krátkej poviedke spisovateľa M.R. Jamesa, nazvanej Denník pána Pointera, uverejnenej v jeho zbierke poviedok z roku 1919. Hororové príbehy od tohto spisovateľa neboli takmer nikdy explicitné a spoliehali sa na jemné naznačovanie a každodenné situácie, aby podčiarkli hrôzu prítomnosti niečoho nadpozemského. V jeho verzii príbehu sedí hlavný hrdina v kresle a spustí dole ruku, aby zistil, či jeho pes sedí pod ním. Dotkne sa niečoho chlpatého, ale na dotyk to nie je ako jeho pes. Neskôr sa ukáže, že pod jeho kreslom je postava tvorená celá len z ľudských vlasov. Chupacabra je vraj upíria bytosť, ktorá pije krv kôz alebo iných menších domácich zvierat. Príbehy o nej sa objavili na ostrove Puerto Rico na konci 90. rokov 20. storočia. Hovorili o dvojnohej bytosti vysokej 120 až 150 cm s veľkými očami, ostňami na chrbáte a dlhými pazúrmi. Bola vraj zodpovedná za zabitie množstva domácich zvierat, z ktorých vysala krv. Legenda sa rýchlo rozšírila a správy o pozorovaní tejto bytosti sa čoskoro začali objavovať po celej Latinskej Amerike a juhu Spojených štátov. Na začiatku 21. storočia sa potom objavila séria nových príbehov o Chupacabra, ale tentokrát boli trochu iné. Ľudia vtedy hovorili o telách vyziabnutých bytostí bez srste, pripomínajúcich psy so spálenou kožou. Skutočnosť však bola trochu iná ako všetky tieto fantastické príbehy. Úplne prvý pochádzal od ženy menom Madeline Tolentino,
žijúcej na východe Puerto Rica. V roku 1995 vraj uvidela mimozemsky vyzerajúcu bytosť. Jej opis však až príliš pripomínal mimozemšťana z filmu Species z roku 1995, ktorý bol v Puerto Rico len krátko predtým uvedený v kinách a ktorý Madeline videla. Tento príbeh sa potom spojil s historkami od farmárov, ktorí našli telá dobytka bez zvýškov krvi. Ich príbehy sa však tiež dajú ľahko vysvetliť. Keď zviera zomre, srdce prestane pumpovať krv a tá sa potom sústredí v najnižšom bode tela, kde sa zrazí a stvrdne. Keď potom takéto telo rozrežete, vyzerá to, že z neho bola vysatá všetká krv. No a príbehy o telách podivných bytostí zo začiatku 21. storočia majú tiež jednoduché vysvetlenie. Keď sa tieto tela začali objavovať, vedci ich podrobili testom DNA. Ukázalo sa, že ide o tela kojotov, psov alebo mývalov. Dôvodom, prečo nemali srsť a ich koža mala znetvorený vzhľad, bolo, že boli nakazené svrabom, ktorý spôsobili roztoče. Legenda o krvavej Mary je jedna z najznámejších na svete. Tento príbeh hovorí, že keď pôjdete do kúpeľne, keď je tam vypnuté svetlo a pri pohľade do zrkadla vyslovíte trikrát jej meno, objaví sa žena pokrytá krvou, ktorá príde, aby zabila vaše deti. Je dosť možné, že táto legenda bola založená na anglickej kráľovne Márii I, narodenej v roku 1516. Na anglický trón zasadla ako 37-ročná a o necelý rok sa vydala za španielského princa Filipa, ktorý sa neskôr stal španielským kráľom. Počas života trpela dvoma nepravými tehotenstvami, z čoho možno pochádza časť príbehu týkajúceho sa detí. Svoju prezývku Krvavá si však vyslúžila najmä kvôli popravám mnohých protestantov. Vydala niekoľko nariadení, na základe ktorých bolo celkovo popravených až 283 protestantov. Väčšina upálením na hranici. Legenda o krvavej Mary však môže pochádzať aj z iného zdroja. V minulosti totiž existovala tradícia, kedy mladé ženy vyvolávali počas rituálu tzv. Zrkadlovú bosorku, ktorá im mala na krátky okamih ukázať, ako budú vyzerať ich budúci manželia. Zrkadlá boli v minulosti totiž často považované za brány do sveta duchov. Legenda o krvavej Mary mala veľký vplyv aj na kultúru. Zrkadlá hrajú dôležitú úlohu napríklad v poviedke Clive'a Bakera The Forbidden, ktorá bola neskôr sfilmovaná v kultovom horore Candyman. Tento film z roku 1992 rozpráva príbeh o čiernom umelcovi, zavraždenom na konci 19. storočia pre jeho pomer s bielou ženou. Rovnako ako krvavá Mary, aj jeho duch prichádzal po vyslovení jeho mena pri pohľade do zrkadla v kúpeľni. Slenderman je najmladšou legendou na tomto zozname. Vznikla totiž iba v roku 2009. Hovorí o vysokom, strašidelnom mužovi s dlhými rukami, ktorý žije v lese. Podľa príbehov unáša ľudí, zvyčajne však deti, ktoré sú ochotné s ním odísť. Asi vás neprekvapí, keď vám poviem, že napriek množstvu jeho fotiek na internete, Slenderman je na 100% vymyslenou postavou. Vytvoril ho muž menom Erik Knudsen v roku 2009 na internetovom fóre Something Awful. Knudsen vtedy uverejnil prvé dve fotky Slendermana v diskusii, v ktorej užívateľia uverejňovali fotky upravené tak, aby pôsobili paranormálne. Na týchto fotkách bola vysoká, strašidelne pôsobiaca postava, ktorá stála v pozadí hrajúcich sa detí. Knudsenové obrázky sa potom dostali na web stránku 4chan, odkiaľ sa Slenderman začal šíriť ďalej. Internet čoskoro zaplavili videá, fotky či dokonca hry s touto postavou. Takmer okamžite začala žiť svojim vlastným životom,
a ľudia začali nezávisle od seba vytvárať jej príbeh, zvyklosti či dokonca pomocníkov. Počas rokov potom tisíce, ak nie milióny autorov, zanechali na internete svoju stopu v tomto príbehu. Zo Slendermana sa stala legenda tak rýchlo, že niektoré deti začali dokonca veriť, že je skutočný. To malo bohužiaľ za následok aj niekoľko zločinov, ktoré sú s ním spojené. Asi najznámejším je pokus o vraždu, kedy dve 12-ročné dievčatá chceli ubodať svoju spolužiačku, aby sa tak mohli stať Slendermanovými pomocníčkami. V roku 2018 sa v kinách objavil horor nesúci meno tejto postavy. Slendermana v ňom stvárnil španielský herec Javier Botet. Film bol hodnotený prevažne negatívne a ľudia venujúci sa tejto legende ho považovali za derivát nehodný bohatého sveta tejto fiktívnej postavy, ktorý počas rokov vytvorili tisícky ľudí. Je možné, že prepadnutie tohto filmu bude posledným klincom do rakvy tejto legendy, ktorá bola kedysi najznámejšou na celom internete. Ahojte, ako sa máte? Keď som nahrával komentár k tomuto videu, tak som bol trochu chorý, takže na niektorých miestach je možné počuť, že mám trochu plný nos, takže za to sa ospravedlňujem. Toto video som robil, lebo v poslednej dobe mi viacero ľudí, aj na minulej premiére myslím, písalo, že nech spravím niečo strašidelné, alebo že kedy spravím niečo zase také tajomné, hej. No a ja som nad tým rozmýšľal, len nechcel som urobiť také klasické video, že bu. A to sú neni veci, ktorým by som veril, takže musel som tam pridať trochu toho skepticizmu a tej reálnej stránky o tom, že ako to asi celé je. Takže ak som vám tým pokazil dojem z celého videa, tak sa ospravedlňujem. Tiež možno niektorí z vás sa pýtajú, že prečo som tam nedal napríklad deti s čiernymi očami, lebo to je akože pravdepodobne známejšia urban legend ako Charlie bez tváre. Len o deťoch s čiernymi očami som robil zvlášť video. No a nerad opakujem tie isté informácie vo viacerých videách, takže sorry, ak sa vám to preto nezdá, že je to skutočné top 5, ale ja tieto videá beriem skôr ako, že vždy je to o nejakých 5 veciach, o ktorých vám niečo poviem, a ten aspekt top 5 to beriem, že to je skôr tak v pozadí toho videa. No ale ak sa vám napriek všetkým týmto veciam toto video páčilo, tak určite dajte like a nezabudnite ani odber a zvonček, nech vám neuniknú nové videá. Pre nových ľudí opakujem, že nové video je každý týždeň v piatok, takže ak nemáte odber alebo si ho nechcete dať, tak kľudne sa sem príďte pozrieť aj o týždeň. No a samozrejme, ak mi chcete niečo povedať alebo máte námet na nejaké video, ktoré by ste chceli vidieť, tak kľudne napíšte komentár, no a ja si ho nakoniec určite prečítam. Tiež pripomínam, že na mojom kanáli sú už aktivované členstva, takže ak by ste ma chceli podporiť takouto formou, tak môžete. No a tiež ma nezabudnite sledovať na Instagrame a Facebooku. Takže ďakujem. A aby som nezabudol, najviac sa chcem poďakovať všetkým ľuďom, ktorí ma podporujú na platforme Patreon a motivujú ma tak pripraviť pre vás každý týždeň nové video. Ak sa medzi nich chcete zaradiť a mať tak aj skorší prístup k novým videám ešte pred premiérou, tak link je v popise. Ďakujem veľmi pekne ľuďom ako Milan Špiňar, Filip Matula, Vojta Šturc, Jana Ševčíková, Ondrej Grulich, Palko Tomášik, Neschopný servisák, Pán Král, Tomáš Dokins, Deka, Tomáš Ištok, Kveta Nemetová, Patrik Šupol, Jiří Holeček, Michal Koreň, The Riddick, Honza Holomek, Tomáš Pas, Fritol na cestách, David Zita, Jakub Hout, Štefan Foltan, Dia VB, Itolovec, Erik Harris, Maskot a Jozef. Ďakujem ešte raz aj všetkým ľuďom, čo dopozerali toto video až do konca. No a dúfam, že sa vidíme aj o týždeň a čaute.